Odroda Zlatý víťaz. Zlatý víťaz je krásna odroda. Chuť skôr taký priemer. Ďalej máme Sungold F1, tie sú veľmi sladké, vynikajúce. Tu máme potom Sungreen. Tie sú už dozreté. Je taká žlto-zelená, keď dozrie. A tu sú Gardenberry. Gardenberry sú asi najsladšie sherry paradajky, také jedny z tých najsladších aspoň a veľmi dobrú chuť majú, aj rodivosť. Ďalej mám Odat F1. Odat F1 sú v chuti len taký priemer. Už ja si pestovať nebudem, lebo majú slabú chuť. Nič moc. Tak asi toľko k týmto sherry paradajkám, čo tu pestujem. Základ je ošetrovať to proti plesni a jediné, čo sa mi osvedčilo, je šampión. Tak raz za 2 týždne to trošku prestriekam šampiónom, aby som to zachránil pred plesňou, lebo pleseň vie všetko zožrať, takže zničí všetko. Tak túto sezónu som striekal asi 5 krát, možno ešte raz budem striekať 6. krát a bude to v pohode, až do mrazov vydržie zdravé. No už keď končí účinnosť šampiónu asi po 10 dňoch, tak už potom sa tie prejavy plesne trošku začínajú prejavovať na listoch. Tu som nestriekal už asi 3 týždne, tak to je trošku vidno. Ale je to stále minimálne a dá sa to veľmi dobre zachrániť, stačí to postriekať, no. Takže paradajky sa ozaj dajú pestovať aj takým štýlom, že sa vôbec nemusí polievať celý rok a je bohatá úroda. Napriek tomu, že dosť slabo pršalo tento rok, tak úrody je až moc, by som povedal, že to rozdávam, neviem čo s paradajkami. A tak som spokojný. Sungreen. Takisto aj tento banánčik, aj banánové nôžky, Sunrosa, Sunlemon, všetky sú pestované, Tigrino, bez polievania. Nie je to problém nepoliať. Jediný problém je nepostriekať u paradajek. Tuto som testoval Polyverzum bohužiaľ nezabralo. V auguste začali strašne trpeť plesňou, tak som to musel zachraňovať šampiónom, aby vôbec prežili. Lebo išli naozaj zdochnúť, už mali také čierne listy, som to všetko porezával. Jednu stonku celú som musel vyhodiť, čo bola už taká čierna. No a som ich zachránil, dal som ich do poriadku a pokračujú rastie ďalej, tak dúfam, že až do mrazov. Záleží od starostlivosti samozrejme, či sa mi ešte bude chcieť postriekať alebo nie.